garantujem ti, že do tejto vody spadnúť nechceš. Jedná sa práve o tzv. Still water, alebo stojatú vodu. Nachádza sa v opustených budovách, bazénoch, jazerách či vodných plochách bez odtoku, súdoch vody, no jednoducho všade, kde tá voda nie je nejakým spôsobom regulovaná a čistená. Čo je na tejto vode naozaj nebezpečné, je to, že je domovom rôznych vírusov, baktérií a infekcií. E. coli, salmonella, infekcie očí, uší, pľúc, zažívania. To všetko môžete získať, keď sa v takejto vode okúpete alebo do nej spadnete. No a potom je tu ešte istá Naegleria fowleri, mozgožravá améba. Nachádza sa v sladkej, teplej, stojatej vode a do vášho tela sa dostane cez nos, okamžite napadne mozog a takmer vždy je smrteľná. Pozitívne je to, že to nie je až tak časté, že sa ňou nakazíte, ale keď hej, tak hotovka. A presne takáto stojatá voda sa nachádzala aj v opustenom hoteli, ktorý som skúmala. Ďalším problémom stojatých vôd je aj to, že sa tam nachádzajú rôzne zvyšky chemikálií, ktorými sa tieto vodné plochy, najmä bazény, mohli čistiť, ktoré vám môžu tiež spôsobiť rôzne zdravotné problémy. A stojatá voda je rajom pre hmyz, napríklad komáre, ktoré tam nakladú svoje larvy a potom sa proste nechcete kúpať. O čo povedať na záver, nelezte do opustených bazénov a vodných ploch, pretože sa v nich môže nachádzať to, čo voľným okom nevidíte, ale ono sa to do vás dostať vie. Ale zase nerobme úplne obrovskú paniku, keď sme boli malí, kúpali sme sa v jazerách a potokoch a sme tu a žijeme, teda väčšina z nás, ale hlavu si tam nemačajte a podľa mňa všetko v pohode. Dajte mi vedieť váš názor do komentára a nezabudnite na follow. Čauko.